Priatelia, tak dnes by som sa chcela venovať téme, ako sa naučiť milovať svoj život. Mám takú teóriu, že vlastne ako duše určité veci nemôžeme bez tela. Preto sa inkarnujeme na zem a vlastne skúšame, ako budeme reagovať. Chodíme si to sem užiť, chodíme si sem zažiť to, že môžeme chodiť, chodíme si sem zažiť to, že sa môžeme dotýkať, že môžeme vnímať cez dotyk teplo, chlad, to, že môžeme sa boskávať, to, že sa môžeme milovať, to, že môžeme behať. Proste chodíme si to sem zažiť a chodíme si tento život užiť. To, že duša, keď nemá telo, nedokáže prežiť ani fyzickú bolesť, je tiež určitá skúsenosť, ktorú ona nevie zažiť, takže tiež chce zistiť, aké to je. Ja si teoreticky myslím osobne, že vlastne za každým predtým, než sa narodíme, si dávame určité úlohy a hovoríme si, keď sa narodíme, zabudneme na to, že sme si to plánovali a že ako zareagujeme, skúšame samých seba, čo sme sa doteraz naučili a ako to dokážeme použiť bez toho, aby sme vedeli, že to vieme. Iba s tým, že si našepkávame cez tú intuíciu a tam si hovoríme, že takto sa môžeš v tejto chvíli zachovať, veď to je tá skúška, čo som si stanovila a ja som chcela takto reagovať a teraz ty spomeň si a cez tú intuíciu si to vlastne hovoríme. No a myslím si, že keď a fyzické telo zomrie a odídeme do hviezdičiek, tak tam si celý život premietneme ako film a povieme si, tak toto som zvládol, toto som spackal, tu som sa prekvapila a potom si poviem, toto som krásnu chvíľu zažila takúto a neviem, proste myslím si, že pre nás samých, pre našu dušu byť na zemi je úplne super a vôbec nezáleží na tom, či máme jednu nohu, či máme dve nohy, či vieme chodiť, či nás niekto opustil, či nás niekto oklamal. Proste je to skúsenosť, ktorú sme si chceli zažiť a chceli sme, tak ako sa hovorí, že máme osudom stanovené, čo sa stane. Hej? To sme si my naplánovali. Sami sme si naplánovali, čo sa stane a skúšame svoje reakcie. Ako sa teraz zachovám? Ako sa zachovám, keď mi niekto ublíži? Alebo ako sa zachovám, keď budem žiť vo vzťahu s násilníkom? Zvládnem odísť alebo sa nechám trápiť? Mám sa dostatočne rada na to, aby som dokázala povedať nie? Som dostatočne odvážna na to, aby som si dokázala postarať sama o seba alebo ešte aj o deti? Alebo chcem si zažiť situáciu, aké to bude, keď nebudem mať peniaze. Napríklad, že celý život sa budem potýkať s tým, že nikdy nebudem mať peniaze, nikdy nebudem mať na to, čo by som chcela. Alebo ako sa zachovám, keď budem mať kopec peňazí. Aký charakter zo mňa vyrastie. Proste, keď toto si človek uvedomí, tak ja neviem, ja sa nad tým proste musím usmievať, musím sa smiať, že proste my to ako duše z toho vrchu, podľa mňa, bereme ako hru, ako zábavu, ako skúšku samých seba, keď sa dokážete na sebe zasmiať, tak presne toto je tá situácia, že proste musíte sa na tom smiať. Keď si predstavím, že toto som si naplánovala a teraz sám seba skúšam, že ako sa zachovám a čo spravím, ale ja to neviem, lebo si to nepamätám. Takže ja neviem, proste mne to príde, ako ja nehovorím, že keď príde zlá situácia, že sa budem smiať a nebude ma to boleť a nebude ma to zraňovať. Ale keď prejde ten prvopočiatočný šok a keď prejde ten strach, keď prejde tá bolesť a keď prejde to všetko, tak potom keď sa zastavím a pozriem sa na to, tak potom mi to už úsmevné môže byť, nie? Takže ja mám rada svoj život. Ja mám rada svoj život so všetkým, čo sa stalo, pretože to všetko patrí ku mne a to všetko sú zážitky, ktoré som zažila a vďaka mojim skúsenostiam, intuíciám a tomu, že dokážem spackať aj nespackateľné a naučila som sa v tých spackaniciach vlastne v tých blúdnych kruhoch a vo všetkom nejako hľadať tie cestičky, tak mne to príde fakt, že akože ten život je fakt, že zábavný. Ako, keby sa nám nediali takéto veci, tak poprvé, na čo by sme spomínali? Po druhé, čo by sme riešili? A po tretie, na čo by sme sa zasmiali, že? Ale na to potrebujeme vedieť. Riešiť samých seba, mať svoju reflexiu seba samých a vedieť sa nad sebou zasmiať. Lebo keď tieto tri veci nedokážeme, nemôžeme milovať svoj život, že? Tak, majte sa krásne, priatelia, zdraví vás a na nás.